To je pohľad. No pre nás. Teším sa, že ste tu. takto pokope. Dáme si také spoločné kolo otázok, ale skôr ako začnem ja, lebo ja mám tiež niečo pripravené, tak z publika, prosím vás, zapojte sa aj vy, všetci, ktorí ste prišli. Máte na pánov nejakú otázku? Áno, wow. Dobre, tak Zaja, máš, neviem, či môžeme dať mikrofón, alebo povieš takto? Pekný večer prajem všetkým. Zaujímalo by ma, či vo svojom voľnom čase chodíte tiež do barov na drinky a či máte nejaký svoj obľúbený, ktorý si dávate. Ako tak, že nie biznes, iba play. V voľnom čase nechodím do barov. Snažím sa tomu vyhýbať, lebo stále, keď prídeš do baru, tak niekto sa ti snaží vysvetliť nejaký kordiál. Čiže radšej som doma, alebo idem do prírody a vlastne ja si dám všetko, čo je v pohári, len za s tou správnou spoločnosťou. Čiže vlastne to je jedno, či to je pivo, či to je koktail. Len závisí na momente. Súhlasím, hej, tak všetci si myslia, že aj tí najlepší kuchári prídu domov a robia si tie michelinské jedlá a neviem čo. Ale realita taká nie je. Vo voľnom čase sme doma, teda určite ja. A ak idem vonku, tak ja už som tak prepitý z tých koktailov, že fakt naozaj niekedy to jedno pivo a pol deci mi stačí. A ja milujem Bratislavu, včera večer v tých baroch to bolo, že šampanské na úvod, koktail a ešte panáčik, čo je super, lebo chcem rád ochutnať, čo sa deje, ale v jednoduchosti je krása, čo týka u mňa, takže borovička môže byť určite a jedno pivečko. No. Pivo bez palenky, nie? No, Vyrúcané peniazy. takže to je tak za mňa. Ja si myslím, že to isté tiež vôbec. Snažím sa vyhýbať barom, čo nájdia, lebo keď veľa cestujete a robíte tiež v tých baroch, ako povedal, tak posledná vec, čo chcete ísť. Jasné, že keď je nejaký occasion, vieš, niekto oslavuje nejaké narodeniny alebo tak, ale vôbec snažíme sa, myslím si, že čo najďalej od tých barov, lebo tiež ten životný štýl, a všetko sa točí okolo toho cestovania a strávenia v tých baroch a testovania drinkov a tak. Čiže vlastne chcete mať aj pokoj od toho. Slečna sa pýtala, pani slečna? Či chodíme vo voľnom čase, toto je môj voľný čas, takže voľný čas ja buď pracujem, alebo cestujem a tu sú voľné dni, lebo ľudia, keď vás zamestnajú, tak vám vždy dajú tie 2 alebo 3 voľné dni. Takže to sú tie cesty. Ale tiež by som chcel podotknúť, že keď som bol mladší, alebo keď je niekto mladší, tak určite chodiť do barov bola súčasť štúdia. Takže keby som mal ten čas, tak by som išiel. Aj keby to nebolo, že niekoľko drinkov a opiť sa tam úplne sa ožrať do rána, tak vždy to bola to súčasť mojich prvých rokov a podľa mňa to bolo veľmi dôležité, takže by som išiel. Je dobre vidieť konkurenciu, je dobre vidieť aj známych, nie že iba bar, ale barman, ako aj Oli spomínal, keď niekde idete a vidieť to napríklad na ľuďoch, normálnych ľuďoch, ako normálnych, nie barmanov, že ak to vidia a vnímajú, je veľmi dôležité, takže v mladších rokoch, keby som začínal, tak štúdium a vidieť tie ďalšie bary a cestovať je určite veľmi dôležité. Celest, otázka? Nechceli by ste otvoriť bar na Madejre? Kde? Pardon, kde? Nie, reálna otázka. Ja uvažujem na tým, že by som práve sa stala ako moji napríklad talianskí investori, aby som sa spojila s barmanmi a otvorila bar konkrétne na Madejre, to je portugalský ostrov. Madeira. Pečené víno. Pečené víno, Madeira, wine a tak ďalej, ale moja otázka znie, čo by ste odporúčavali človeku, ktorý absolútne nevie robiť koktejly, chce byť investorom, ale miluje tento presne, ako ste vy opísali všetky tie vaše podniky a ich aj viaceré, aj tie vaše skúsenosti. Čo by ste odporúčali? Okay, Koho by som si mala hľadať ako za toho barmanského partnera? Tuto máš všetkých. Hneď odpoviem, že neinvestovať. Neinvestovať do niečoho, čo neviem. To je bez randy. Takže aj keď niekto investor má peniaze a idem investovať, lebo budem hádať, lebo milujem koktély, cítim sa dobre v bari alebo v reštaurácii, nie? OK? Lebo na Madeire momentálne neexistuje žiaden poriadny OK. podnik, kde majú barové OK. drinky, ktoré sú spravené takýmito atmosférami, OK, cool. si každý opísali v dnešných večeroch. OK. Nepoznám Madeiru. Tie ostrovy sú väčšinou veľmi restriktované voči veľa veciam a aj mentalita, každý ostrov má inú mentalitu ako krajiny, takže to môže byť veľmi špecifické a veľa ostrovov a veľa týchto krajín sú veľmi, poznám veľa barov, čo sú aj cudzincov, čo otvorili na ostrovoch. Konkurencia nemá rada cudzincov. By som to prirovnal na Slovensku ako malá dedinka.
Čiže oni sú veľmi šťastní, keď tam niekto príde turista, minie peniaze, ale keď príde turista, začne tam žiť a otvorí niečo, tak som to videl, bohužiaľ, hlavne španielské ostrovia, tak, že sa pozerajú na konkurenciu, ako že im niekto bere niečo. Nepoznám Madeiru, ale videl som to párkrát, to by bola prvá vec. Druhá vec, keby som bol investor, nikdy neinvestujem do niečoho, čo nepoznám. Takže keby to mali byť bary, keby to mala byť reštaurácia, tak aj keby som mal zadarmo robiť niekde ako apprentice a ísť niekde na mesiac, 3 mesiace, nepoviem nič, že som investor, radšej zadarmo niekde budem robiť, aby som videl, čo sa tam deje, ako sa ľudia správajú, ako je tá ekonomika, hoci čo, do čo idem investovať. Keď sú to peniaze niekoho iného a ja som medzi tým, to sa ľahko robí, ale videl som, že potom ako ľahko príde a ľahko odíde a tie strašne veľakrát som videl, že niekto bol veľmi chytrý. Pozri, čo mi prišlo, ľudia si myslia, že mám nejaké veľké meno, dali mi 5 miliónov, nestojí peniaze. Jak to prišlo, tak odišlo. Ľudia sa nevedia k tomu správať, vezmu peniaze, namiesto žltej farby zvolia zlato, namiesto normálnej stoličky si dajú krokodíliu kožu, však to nie je moje. A tak, ako to prišlo, skrachovalo. Takže tieto veci by som si dával pozor, že aj keď niekto má, že wow, pozri, niekto mi klepe na rameno a je to človek, čo má milióny, to neznamená, peniaze je prostriedok, ale neznamená úspech určite. Chcete niečo dodať? A Mária má určite najviac skúseností, ja si myslím, že v tomto, hej. Tak ale rád dojdem na dovolenku určite. Máme tu otázku ešte Katka a potom tam vzadu pán. Áno, tak Katka. To sa pýtam každý deň. Nie, ja si myslím, že asi je to to, že vlastne nemáš ten deň, ako keď nejdeš do práce a nemáš ten istý monotónny deň. Stále je tam nejaká výzva, stále tam je nejaká zmena a preto práca s ľuďmi, pre mňa. Tak samozrejme, na rovinu najlepšia časť tej našej práce je výplatná páska. Ako nebudeme si klamať, lebo máme hypotéky, rodiny a tak ďalej. Chceme sa obliekať a cestovať. Takže to je taká tá krutá realita, o ktorých ľudia nehovoria, lebo všetci barmani hovoria o tom, že teda sme šťastní a máme tu vášň a tak ďalej, ale samozrejme v konečnom dôsledku máme aj rodiny a záväzky. Takže peniaze sa hodia a nejak to vyšlo tak, že teda touto prácou sa viem ja uživiť. Ale samozrejme, taká tá krajšia časť, než len tie peniaze, samozrejme sú tí hostia. To je neskutočne vidieť ľudí, ktorí sa usmievajú a poznajú vás pomenia, prídu zás a prídu s ďalšími ľuďmi a hovoria o vás dobrom. Takže to je najkrajšie vidieť ten úsmev na tých tvárach. Martin? Tak asi tiež práca s ľuďmi, niekedy to je trošku v negatívnom, že fakt je to dosť hedek, ale tiež asi tá kreativita v istom smere a myslím si, že ten deň, každý deň je iný. Že fakt, že ja som nikdy nerozmýšľal, že ja idem teraz do práce. Jasné, že tie začiatky boli ťažké a doslova som nenávidel na začiatku prácu, ale to preto, lebo som nebol na tom mieste, kde som mal byť. A nemal som možno takého manažera alebo lídra, kde som, nejako sme si klikli spolu. Ale potom už, keď sa dostanete do toho, tak myslím, že tá passion, ten proste, že fakt vás to baví, tak myslím si, že stále hovorím, že barmanstvo je veľmi dobrá práca a doslova dá sa s tým zarobiť, je to biznis, môžete cestovať okolo sveta, lenže jasné, že musíte aj niečo sacrifice preto. A teraz veľa ľudí nechce sacrifice, chce výsledky hneď. Ono to chvíľu trvá. Myslím si, že tu vidíme, že koľké roky boli strávené predtým, ako ten sukces príde. Čiže, hej, ono to príde časom, ale asi kvôli tomu, že ten deň je vždycky zaujímavý. Nikdy neviete, koho stretnete a nie je to normálna práca, myslím si, že pre nás. Marian? Asi to, čo páni povedali, takže pracovať s ľuďmi, jasné. Ja by som iba dodal, pre mňa je tá najväčšia vec, že tá práca ma baví, takže to je jednoznačné. Ja som to všimol počas covidu, som prvýkrát asi od mojich 9 rokov robil niečo, čo som nechcel robiť, lebo my sme museli zmeniť koncept, bar bol zavretý a začal som baliť balíky a predávať drinky na Deliveroo a tak ďalej. A to bola normálna práca, kde proste musím dať niečo do boxu, ísť na poštu a hovorím, wow, však toto je normálna práca, čo robím 9 hodín, ale ma to nebaví. Toto som nechcel robiť nikdy a vtedy som si povedal, že wow, že vtedy ma prvýkrát v živote som začal rozmýšľať o niečom takom, že čo by som robil, keby ma to nebavilo a mal by som chodiť aj moci kde na poštu alebo čo, že niečo, čo ma nebaví, to som si nevedel predstaviť. To som prvýkrát v živote cítil niečo také, že wow, čo robia ľudia, keď ich to nebaví a fakt si musí pozrieť na hodinky, kedy začínam od 9. do 5. do 6.
OK, teším sa na svoju prestávku, prestávka mi urobí deň trošku lepší a to. Takže to je pre mňa kľúčové. Proste jak vás to nebaví, ja mám aj teraz niekedy mám interview, alebo ľudia prídu, keď s nimi pracujem a myslím, že tam mi dajú viac peniazy, alebo čo si myslíš? Prvá vec im poviem, čo chceš robiť, baví ťa to tu, alebo nie. Ak ťa to tu nebaví, vôbec sa nedržím, choď hneď preč, lebo mňa vždy to inšpirovalo, aj to som zvládol robiť 18, 20 hodín, 7 dní a ľudia sa ma vždy bavili, jak ty vieš, jak skončíš a ideš na letisko, zajtra idem na bar show a ja už mám dieťa, ja som to nemal robiť, mám 40 a každý sa ma pýta, prečo to stále robíš? Prečo ty si manažer, včera som tu mal seminár, ľudia sa mi dajú, prečo to robíš, ak ty si spolumajiteľ, alebo majiteľ som bol 8 rokov, ja som není majiteľ, ja robím to, čo ma baví, ja som barman, vždy budem barmanom, ma to baví, pokiaľ môžem zdravie, by bola jediná vec. Ale ja robím to, čo ma baví a tie ďalšie veci k tomu, to sa k tomu predáva. Ja som není majiteľ baru, ktorý občas urobí drink, mňa to vždy baví a to mňa nebaví si sadnúť a otvoriť počítač a tak ďalej. Takže podľa mňa prvá vec je, jak vás to nebaví, tak to nikdy nebudete vedieť robiť. Nikdy. Či to bude 6 hodín, či to bude 5 000 libier, 10 000 eur, či to budú iba 3 hodiny denne, super zaplatené. Človek to nedokáže, lebo to je také silné puto medzi tým človekom a tak sa to dá predať, že ja som vždy barmanstvo prirovnával živej hudbe. Že keď človek vidí niekoho spievať alebo hrať, je to za peniaze. Ak za sekundu viete, že ten spevák to proste není práve. Nie? A keď niekto spieva, nepozerá sa, že koľko mu platia, ale miluje tú hudbu, tak to vždy cítiť, že to je živá hudba a to má rád. Silné veci odzneli. Otázka vzadu ešte bola? Ale jasné, že vedia, že je Brňák. Však čo to je, nie je Staropramen, čo to je české pivo? Stále všade, kde robil, už aj v Arteziani, 5-hviezdičkový hotel. Pilsner, Becherovka, Mraziaku a teraz aj Báre. Jasné, že je Brňák. Český akcent, aj keď ho môže zmeniť, 20 rokov, silný český akcent, každý to vie, že je Brňák. Ešte máme nejakú otázku, alebo už dám svoje? Ešte niekto? Dobre. Či nebola odpoveď? Aha. Tak jasné, že veľa ľudí je vonku vo svete a doma nás není moc, ale ja si myslím, že to by mala byť taká ukážka pre tých mladých Slovákov, že teda, že sa to dá aj vo svete, aj doma, hej. Ja by som ostal na Slovensku úplne v pohode, aj keby, že veľa rokov, hej. Dá sa to, on treba zaťať zuby. Ja som tu bol 5-6 rokov, som robil v tom istom podniku a to stále sa vracam k tomu, čo hovorím za každým. Za 15 rokov som mal 3 práce. V dnešnej dobe za 3 roky majú ľudia 15 prác. A problém nie je o nás, že sme vo svete. Problém je v tej generácii momentálne, že ľudia nemajú veľa trpezlivosti a naháňajú niečo, čo neexistuje. Takže ja si myslím, že my už sme v zahraničí, ale nemyslím, že sa vrátime na Slovensku ani jeden z nás, ale si myslím, že tá generácia, ktorá teraz tu rastie, keď bude trpezlivejšia, tak podľa mňa tu môže vytvoriť novú kultúru a oveľa lepšiu, ktorú by sme my mohli vytvoriť 10 rokov dozadu. A ja to už aj tak vidím, ale ja som napríklad nikdy nerobil na Slovensku. Ja som začal v Londýne, ako som spomenul, ale teraz bol som tu asi 3-krát za posledných 7 rokov v Bratislave a pozrime sa teraz, kde sme, čo sa tu buduje a aké bary sú tu. Mirror Bar je veľmi dobrým príkladom. Čiže ľudia pozerajú, vidia, čo sa deje okolo sveta a snažia sa priviesť tú inšpiráciu a motivovať ľudí, ale zostať tu na Slovensku. A myslím, že to je dôležité, že tí ľudia nemusia teraz cestovať. My sme mali na výber, ale keď som chcel dokázať to, čo som chcel, alebo naučiť sa po angličky, musel som odísť. Ale teraz myslím, že je dobrá príležitosť a sú tu tie bary, a myslím, že dá sa tu pracovať a vyvíjať sa to tu. Je to ten balans toho celého, čo sme si hovorili aj na začiatku. Moja otázka je, a musím sa to opýtať, ako cestujete? Koľko batožiny so sebou beriete? Pretože pýtam sa aj kvôli Maťovi Hudákovi, že či bublifuky má stále zbalené. Pýtam sa kvôli Marianovi, že či tie nakladačky si tiež balíš, máš vlastné, alebo ti to v tej krajine prinesú. To len aby ste vedeli, ktorí nepoznáte ten koncept, ale Marian dokonca robí aj workshopy, ako prepája pickles, teda tie po slovensky nakladačky v drinkoch.
Takže chalani, Martin, ty tiež vraj vieš cestovať? Tak Martin stále tie obleky zo sebou nosí, asi 10 má ich zo sebou. Tak. Tiež som počula. No, tak poďte No tak za mňa Radom. osobne, samozrejme tie hračky a čo používam, však to je na každom jednom trhu, hej. A to vieš kúpiť aj lokálne, takže ja stále zadám vopred tomu danému baru, ktorý ma pozve nejaký ten list a poprosím ich pekne, či mi nevedia kúpiť toto a potom si to nechajú a potom sa tvária, že sú maybe semi tiež, no. Tak to sa väčšinou stáva, ale hej, tak je to náročné, hlavne keď žiješ v Austrálii, je to náročné, lebo čo tam máme, tak niektoré produkty tu nie sú v Európe vôbec, hej. Máme lepšie aj bublifuky, či horšie? Slovenské bublifuky sú najlepšie, lebo to je úplne moja spomienka na detstvo. Marian? Ja vždy cestujem 2 kufre 32 kg, to je maximum, ti poviem, nie? Jeden malý 15, to môže do lietadla a ruksak. Takže nosím veci so sebou, lebo aj na Geshiva tak kvôli tomu nie, že to nevedia nájsť, ale proste mám taký zvyk, že keď to donesieš, tak nemusíš potom behať a niečo chýba, alebo tak. Robil som aj včera seminár, takže ja vždy pošlem list, vždy mi dajú tie veci, čo mám zbalené. Takže veľa ľudí sa ma pýta, prečo to doniesol. Doniesol som preto, že keby som náhodou nemal, tak ja to mám, OK? A to je veľmi dôležité, vieš, lebo veľa ľudí si povie, dobre, však ja vidím, že to nemáš, ale vieš, keď máš potom v pódiu 30, 40, 50, 100 ľudí, niektoré baršok, 200 ľudí, vieš, ty nepôjdeš ku každému a počkaj, môj seminár, mal som ešte toto pripravené. Nemám to, lebo mi to nevedeli zohnať. A tu bolo výborne, tu mi dali všetko, ale ja niekedy prídem tak, že nič nepovedia, alebo ti povedia, máme všetko, neboj, však zajtra prídeš. A niekedy z listu z 2 až 4 mi dajú, že métu, vieš, a ja hovorím, počkaj, meta bolo prvý riadok a potom si mal ešte, vieš, 62 riadkov. Taliani? No, Taliani sú OK, ale neviem, veľakrát, keď nie je 100%, tak 80, 70, 60, vždy niečo chýba, vždy. Takže ja to beriem do sebou. Okrem Austrálie, raz som tak išiel na prácu z Austrálie a neviem, či má aj na Slovensku je tá, ako sa to volá, tá austrálska show, čo je vždy z letisiek. Show, kde oni chytajú ľudí v Austrálii z letisiek. To som to občas pozeral. Ja že akože námatkovo ťa... Nie, to je show, lebo do Austrálie nič nemôže doniesť. Nič. Ani banán, nie? A je normálne na to show, televízna show. A raz som išiel do Austrálie a som toto zobral 2x32 kg, 15 kg válne, nie? A to som skoro zostal vo väzení. No, tam ma chytili a to keď otvorili. A všetko som zo sebou bral. Som robil seminár, čiže ja mám, že hmyz a včielky a také hlúposti. A nie hračky, vieš. A ja som vôbec nad tým nerozmýšľal, lebo som mal deň predtým mini seminár, takže som nemal čas sa prebaliť a idem, že na druhý deň do Austrálie, tak vieš čo, vezmem všetko, lebo nemám čas, nie? A všetko som zobral, ak som sedel v tom lietadle, táto relácia ma napadla, že wow, však oni všetko rozbalia, tí blbci v tej Austrálii a že nič nemôžeš doniesť, nič. Nie, a si hovorím, možno, keď sa budem tváriť, že očkaj, tak už v lietadle, vieš, dlhý let, tak si hovorím, možno sa budem ako tváriť, že som cool, vieš, a idem tam. Ale zrazu, ak som vyšiel z toho lietadla, ide, že na 3 dní, vieš, a oni majú tvoje víza, lebo ak prejde pasport, tak on hneď vidí, že čo si napísal do víz, nie? A keď máš 2 kufre, že ťaháš, ešte malý na tom a ešte ruksak, vieš, tam je teplo, jak svinia, takže ak sa na teba pozrie, tak som vôbec nemal šancu, hovorím, poď sem, že čo robíš? Kamarát, George, idem pozrieť jeho syna, vieš, a pozrie na teba, tam 38 stupňov, vieš, 2 kufre, že čo tam máš, obleky, alebo čo, nemá. No, jak to otvorili, tak veľmi zle. Mi zavolali asi troch vieš, tá prvá ona, čo bola policajtka, hovorí, toto není moje, vieš, jurisdiction, že ja s tým nemôžem dealovať vôbec. Prišla ďalšia, pozrela do toho a toto tiež není moje jurisdiction. Tá pre teba to povedal a nás skončili sme 3 plus pes a neviem čo a to bolo veľmi zle. Výborné. Maroš, ty nemáš takéto problémy? Bohužiaľ nie, ja sa snažím dodržiavať Príručná. škandinávsky minimalizm. Čiže vlastne jeden legič, všetko si periem so sebou. Čau. Krásne. Ukážka, teda Martin, čo tie 3 kufre? Či obleky? Jednoducho snažím sa tým jedným kufrom 25 kilovým, dá sa to, ale tiež veľa funny story z týchto, keď ideš cez letisko. Naposledy tiež sme išli do Mexika, idem s barmanom a ten si balí už cigaretu ešte predtým, ako prešiel oné duty, šiltovka, všetko spustené gate a že bože, správaj sa normálne, lebo ťa odchytia. Jasné, že ho zobrali na stranu, ja som prešiel normálne a otvorí kufor a má tam pandanové listy. A jasné, že nemohli ste zobrať takéto produkty, že to čo je? Pozri sa na ňu. Čaj. Pozri sa na ňu. OK. A teraz tam bol taký polkilový sáčok bieleho pudru, čo bol citrik a malic acid proste. A to
kyselina citrónová. Že pre istotu tiež ako Majo povedal, že možno nebudú mať. No a to sa už ťažko vysvetľuje, keď idete do Mexika a máte polkilový biely puder tam. Čiže otvorili to a vyskúšali a bolo to ne. Čiže tak, treba si dávať pozor, čím testujete. Výborne, myslím si, že keby sme išli téma po téme ešte, tak by bolo veľmi veľa zábavných príhod. Ja mám ešte dve otázky na každého a môžete sa vyjadriť. Tá jedna, veľmi ma to zaujíma, že teda aký barový koncept alebo bar, keď teda ste takýto scestovaní a cestujete veľa, vás za posledný možno pol rok zaujal? Kde ste boli? Niečo nové. Ako inšpirácia pre nás? Veľmi ľahká otázka. Ľahká? Dobre. No, super ľahká. Práve, že je veľmi ťažká, lebo každý bar je rozdielný. Čiže ja nemám jeden koncept, ktorý ma zaujal. A mám koncept, ktorý nie že barom vystupuje, ale prístupom k ľuďom vystupuje. Aby som povedal, že Alchemico, Cartagena, Kolumbia. OK. Martin? Nebol som tam ešte, ale súhlasím, hej, úžasný bar. Jak sa stará o tých zamestnancov. Prepač, čo to znamená, že sa stará o zamestnancov? Počas pandémie majiteľ baru postavil farmu v Pralese a presťahoval 29 zamestnancov, postavil domy pre nich a majú teraz zvieratá, pestujú rastlín, všetko. Wow. Takže tak si zachránil celú tú zamestnancov a meno. A pre mňa osobne tiež mám to potešenie, radosť, že môžem cestovať po svete a vidieť bary, ale konečne výsledkom mňa väčšinou natchnú úplne že jednoduché koncepty a v jednoduchosti je krása, že nemusí to byť najkrajší mramor na svete a najkrajšie poháre, ale možno tá pohostinnosť, hej. A bol som v Portugalsku pred včerom v Lisabone a tie lokálne bary, proste to je niečo nádherné. Že v jednoduchosti je krása, ale tá pohostinnosť je tak zakorenená v ich génoch, že toto je pre mňa obľúbený bar momentálne. Lokálny malý, jedno pivko, jedno vínko a nejaký dobrý, ja neviem, sherry, Madeira, Portska a tak ďalej. Vidíš sa tak na drink do Lisabonu, no. Martin? Na konci januára som bol v Peru prvýkrát v Lime a tam som bol v maličkom, strašne maličkom bare, to je pre 20 ľudí, ani nie. Lady B sa volá ten bar. Veľa ľudí ešte nepozná, myslím, že v budúcnosti budeme možno počuť o nich viac, ale je to otvorený vlastne 3 ľuďmi, 2 barmani a šéf. Vlastne šéfka je vlastne žena jedného toho barmana a ona robila v Nome, čiže ona má tiež dobré skúsenosti a si otvorili maličký bar, tiež hneď ako začala pandémia, čiže jasné, že to nebol ideal time, ale čo sa mi páči, že všetko, čo robia, všetky tie suroviny a celkovo proste tá hospitality, nie, že to je len sustainable bar, že všetko iba odtiaľ, oni používajú all ingredients z okolia a podporujú hlavne malé biznisy. Z každého toho farmára proste im to tam nosia a majú s nimi dobrý ten relationship, ale čistota, že každý deň spolu majú lunch napríklad. A takéto veci, že proste aj o mňa sa veľmi postarali a tak je to o tom pohostinstve a niekedy tie najmenšie bary, alebo ako povedal, že nezáleží, že máte zlaté lampy alebo pekné poháry, ale niekedy v tej jednoduchosti je krása, v to pohostinstvo a tí ľudia to robia. Proste, že tie bary sú fakt, že a inšpirovateľné. Marian? Tak, iba keď počúvam, že tu traja pani, čo povedali, vieš, že keď rozmýšľaš nad konceptom, alebo keď budeš mal napríklad investora, alebo ty našporíš peniaz, budeš si tvoriť raz bar. Koncept baru je niečo, čo keď si už za to sadneš, tak budeš rozmýšľať, že OK, chcem urobiť niečo, čo možno neexistuje, alebo je nové, alebo bude trend, aby tí ľudia prišli, alebo podľa toho, aká je konkurencia, robím to isté, čo je vedľa, to nedáva zmysel. Takže koncept si treba predstaviť je niečo, keď to budeš otvárať, čo ti pritiahne tých ľudí, alebo čo to robí iné. A iba počúvať teraz tých 3 ľudí, 3 profesionálov, tak som nepočul nič iné, okrem toho, že to není o priestore, o dizajne, ale že to je v podstate o pohostinstve a ľuďoch. Takže keby som to mal teraz riešiť, tak ti poviem o tom, že kto je tvoj tím, kto je tvoj bar manažer, kto tam bude za tým, lebo je úplne jedno, aký koncept budeš mať, peruánsky, krásne otvorili, peruánsky, tí ľudia to otvorili, OK? Mexický štýl, dobre, super, cítil som sa tam super, tí ľudia to urobili. Keď tí ľudia zajtra odídu, možno ten bar by nikdy nebol spomenutý, OK? To je veľmi dôležité si uvedomiť, lebo niekedy vidím investorov, ktorí povedia, včera som bol v Zoome v Dubaji, pozri fotky, super, ideme to robiť. Ale neukazuj mi fotky z Dubaja, to je iná atmosféra, iné mesto, iní ľudia za tým. Ty si sa tam cítil dobre a si urobil tie fotky, ale tie fotky sú, to je koniec niečoho cesty a tie fotky
vieš, tých ľudí, keby si zobrala preč, tak možno ten koncept nikdy nefunguje. Takže tu si treba uvedomiť, že koncept je o ľuďoch a pohostinstvo, hospitality, gastronomia je o ľuďoch. Keď si investor, ak si to není ty, že si povieš, ja to budem ťahať a možno 1-2 ľudia vedľa mňa, ale ja som ten hlavný hráč, OK. Jak nie, dizajn je fajn, všetko je fajn, ale vždy to skrachuje, nikdy to neprežije, pokiaľ nebudeš mať silný tím. Tí ľudia to budú robiť. Podľa môjho časomeru už by sme mali teda končiť, ale posledná otázka, ktorú sa musím opýtať, Slováci v zahraničí live. No čo, vrátite sa niekedy na Slovensko? Uvažujete o tom? Určite na dôchodok. Nie, ja milujem Slovensko. Slovensko je stále moja krajina, z ktorého som prišiel. A len proste tie opportunity vidím viac vo svete momentálne ako doma, takže kvôli tomu som sa posunul aj. Ťažká otázka, hlavne keď tu mám mamu a dceru v publiku. Ďakujem, Oli. Kedykoľvek. Nemyslím si, že sa vrátim. Takže tak. Martin? Tiež to tak teraz nevidím nejako, ale nikdy nehovor nikdy, by som povedal. Čiže fakt, že ťažko plánovať niečo. Nikdy neviete, čo môže byť za 5 rokov. Čiže asi tak. Marian? Ja sa neplánujem vrátiť, ale nie kvôli tomu, že niečo so Slovenskom, ale my sme tá generácia, čo odišla, lebo vtedy tu nebola tá ponuka, čo teraz je, vieš, a ja žijem, všetci žijeme 15-20 rokov, ja som 21 rokov mimo, vieš, takže nie je o to, že sa vrátiť, ale neviem, čomu by som sa vrátil, vieš, to je to, že prídem tu a to v podstate neviem, ako by som žil a nemám tu tých známych, ktorých mám vonku, takže nechcem to uzavrieť tak, že wow, Slováci zvonku sa nechcú vrátiť, to nie je vôbec tá podstata, ale je to to, že po určitej dobe už je domov, napríklad ja som vyrástol, ja som bol 19 rokov v Londýne, čiže pre mňa je domov Londýn napríklad, vieš, že celé tie roky, mladé roky som strávil tam, takže ja keď rozmýšľam nad domovom, tak to je navštíviť v Žiline rodinu, lebo to je už iba také, vieš, také symbolické, takže to není, že niečo zle so Slovenskom, ale už žijeme niekde inde a mladá generácia môže žiť tu a potom my budeme ich volať vonku ku nám robiť, alebo naopak, vieš, o pár rokov. Ďakujem veľmi pekne za vaše odpovede. Ďakujem. Páni, džentlmeni, ďakujem, že ste si našli čas popri vzdelávaní celej tejto gastrokomunity na Slovensku, vašich kolegov, že ste si našli čas aj na túto diskusiu. Vážim si to, aj že robíte dobré meno v zahraničí Slovensku, pretože keď ja som v zahraničí a spomeniem, že som zo Slovenska, padajú vaše mená, takže je to príjemné počúvať. Vždy hovorím, že som hrdá na Slovákov v zahraničí a na Slovenky v zahraničí taktiež samozrejme. A ďakujem ešte raz, užite si ešte Slovensko. Ďakujeme. Ďakujeme. Dámy a páni, ďakujem mojim hosťom Marian Beke, Martin Šiška, Martin Hudák a Maroš Zurus. Moje meno je Oli Čupinková. A ďakujem, že ste prišli. Vážim si vašu podporu a verím, že sa budeme pri takých livekách stretovať možno aj častejšie. Ďakujeme Oli, že je naša ambasadorka Armano na Slovensku. Ďakujem. Ďakujem ešte raz.